No tak, čo ti poviem? Musím niečo robiť, niečo spraviť, pičo. Dneska ešte, lebo spať sa nedá. Spal som celý deň a celý život pomaly, takže väčšinou som takto, no. Už tady chodím pár dní, tady tam, na tú onu, na Wi-Fi a na nabíjačku. Mám tam aj elektriku, aj Wi-Fi, aj cez deň. Keby som bol normálny, tak mi spravia kafe a tak. Ale ja to nepotrebujem, pičo. Ja hlavne potrebujem mať kľud. Aspoň chvíľu, že to si to nenabíjať a mám piči. Ráno potrebujem ísť zase si rovno od rána sadnúť v Lidli, takže tak. Idem aspoň bageta, keď už sušená, tak aspoň hlubom bude ráno pred Lidlom. A jak som išiel, už som bol skoro tady a Černý borec, som sa ho chcel spýtať, že či nemá ganžu nejakú alebo niečo, ale vyprával sa sám zo sebu, takže mi pripadalo tak jebnuto. Nestihol som sa ho opýtať, ne? Že či mi nepredá niečo. A potom som zbadal madrac na zemi, takže ho zoberiem. A som zastal, ne? Berem ten vyjebaný madrac a borec, že či nejaké manže nepotrebujem, tak mi dal nejaké žradlo, kolu. Ja mu hovorím, že kola bez cukru, je do piče, ne? Kola bez cukru, no. A to jebem na to, daj sem to. Tak mi dal tú kolu. A tak, no. Potrebujem nejaký kartón, lebo ten madrac je trocha mokrý, vlhký. Tak potrebujem, aby som to troška vysušil, pičo. Toto plienky, no. Dobre, plienky nechceme. Ale tento pitov bude dobrý. Dám ešte nejaký kartón do piče. Nech to je poradné zaizolované.